počiatočných fázach zamilovanosti sa aktivuje celý rad hormónov a neurotransmitérov, ktoré vytvárajú intenzívne emocionálne a fyzické pocity. Medzi hlavné látky patria fenyletylamín, dopamín, oxytocín, noradrenalín a serotonín. Fenyletylamín je organická zlúčenina patriaca medzi amfetamíny, ktorá pôsobí ako neuromodulátor a neurotransmiter v ľudskom mozgu. Často sa označuje ako prírodný stimulátor, pretože ovplyvňuje náladu, energiu a emocionálnu odozvu. Prirodzene sa uvoľňuje v mozgu ako odpoveď na pozitívne emocionálne podnety, ako sú romantické pocity alebo zamilovanosť, fyzická aktivita a pozitívne sociálne interakcie. Fenyletylamín je látka, ktorá zohráva kľúčovú úlohu pri pocite ružových okuliarov vo vzťahu. Najmä na jeho začiatku. Je to súčasť chemickej koktejlovej zmesi spolu s dopamínom a oxytocínom, ktoré nás robí euforickými, nadšenými a motivovanými voči partnerovi. Tento efekt sa najčastejšie spája s počiatočnou fázou zamilovanosti, keď partnerovi pripisujeme takmer ideálne vlastnosti a máme pocit, že všetko je dokonalé. Fenyletylamín má krátkodobý účinok a mozog si naň časom vytvára toleranciu. Preto po určitom čase, často 6 mesiacov až 2 roky, tento hormonálny nával začne ustupovať. Vzťah sa potom presúva do fázy, kde zohrávajú väčšiu úlohu záväzok, dôvera a emocionálne spojenie. Dopamín. Dopamín je kľúčovým hráčom v systéme odmeňovania. Uvoľňuje sa pri príjemných podnetoch, posilňuje pocit šťastia, motivácie a túžby byť s partnerom. Dopamín vytvára závislosť na partnerovi podobne ako závislosť na drogách. Výskumy ukazujú, že zvýšené hladiny dopamínu a fenyletylamínu ovplyvňujú prefrontálny kortex, časť mozgu, zodpovednú za rozhodovanie a logické myslenie. Preto sa ľudia v stave zamilovanosti môžu rozhodovať impulzívne. Hladiny dopamínu môžu klesať po prvých mesiacoch alebo rokoch vzťahu, keď vzrušenie z nového podnetu začne slabnúť a vzťah prechádza do stabilnejšej fázy. Oxytocín. Oxytocín, známy aj ako hormón objatia alebo tiež hormón lásky, podporuje pocit dôvery, intimity a emocionálnej blízkosti. Uvoľňuje sa pri fyzickom kontakte, ako sú objatia, boskávanie alebo sex. Tento hormón pomáha udržať emocionálne prepojenie, znižuje napätie a podporuje rast vzájomného vzťahu. Zároveň zvyšuje empatiu a schopnosť porozumieť partnerovým potrebám a pocitom. Tento hormón je prirodzeným tlmičom strachu. Okrem toho, že znižuje hladinu stresu a napätia, môže tiež zmierniť negatívne afekty chronického stresu. Podporuje pozitívne interakcie medzi ľuďmi a je kľúčovým prvkom pri vytváraní trvalých a zdravých vzťahov. V partnerských vzťahoch tento hormón pomáha udržiavať intimitu a emocionálnu väzbu. Oxytocín môže zostať aktívny počas celej dĺžky vzťahu, najmä ak partneri pravidelne zdieľajú fyzickú a emocionálnu blízkosť. U žien sa oxytocín uvoľňuje počas kontrakcií pri pôrode a pomáha tiež pri vylúčovaní materského mlieka počas dojčenia. Tieto procesy zaisťujú nielen fyzické, ale aj emocionálne spojenie medzi matkou a dieťaťom. Noradrenalín. Noradrenalín zodpovedá za zvýšenú energiu, zrýchlený tep a nervozitu, ktoré cítime pri myšlienke na partnera. Vyvoláva fyzické symptómy zamilovanosti, ako sú spotené dlane alebo búšenie srdca. Jeho intenzívne účinky sú najvýraznejšie na úplnom začiatku vzťahu a postupne slabnú, keď sa vzťah stáva stabilnejším. Serotonín. Serotonín je dôležitý neurotransmitér, ktorý hrá kľúčovú úlohu v regulácii nálady, emócií a mnohých fyziologických procesoch.
Je známy aj ako hormón šťastia, pretože jeho hladiny sú často spojené s pocitom pohody, spokojnosti a optimizmu. Okrem toho, že ovplyvňuje naše emocionálne reakcie, serotonín zohráva aj úlohu v oblasti správania, spánku, apetítu a dokonca aj v kognitívnych procesoch, ako je pamäť a učenie. Nízke hladiny serotonínu môžu viesť k nadmernej konzumácii potravín, najmä sladkostí. Na začiatku zamilovanosti jeho hladiny často klesajú, čo môže viesť k obsedantnému premýšľaniu o partnerovi. Tento stav je podobný kompulzívnym poruchám, kedy neustále myslíme na milovanú osobu. Hladiny serotonínu sa postupne normalizujú po niekoľkých mesiacoch až roku vzťahu, čo zmierňuje nutkanie byť neustále s partnerom. Serotonín je teda kľúčovým hráčom pri regulácii našich emocionálnych reakcií, správania a zdravia. A jeho rovnováha je nevyhnutná pre udržanie stabilnej a šťastnej nálady, ako aj kvalitných medziľudských vzťahov. Ako sa chrániť pred unáhlenými rozhodnutiami pod vplyvom chemického koktejlu lásky? Daj si čas. Uvedom si, že chemická eufória je prirodzená, ale prechodná. Počkaj niekoľko mesiacov, než urobíš zásadné rozhodnutia, ako sú spoločné financie či bývanie. Všímaj si červené vlajky. Ak partner vykazuje kontrolujúce správanie, ignoruje tvoje hranice alebo tlačí na unáhlené záväzky, je dôležité spozornieť. Hľadaj radu, porozprávaj sa s blízkymi alebo terapeutom, ktorí ti môžu poskytnúť objektívny pohľad na situáciu.